či je ťažké pre vás hodnotiť dnešný duel? No, dnešný zápas sme začali dobre, vyhrávali sme 1-0, dali sme gól. Tento gól nám skôr uškodil, ako by nám pomohol. Trošku sme zležernili, alebo neprestali sme tak hrať aktívne smerom hore a nepodržali sme loptu hore, preto nám super zatlačil. Dostali sme gól na 1-1. V druhom polčase znova sme začali trošku ustrachane. Dostali sme prakticky druhý gól a potom sme hru otvorili, chceli sme dať gól, mali sme šance, nejakú tam tyčku sme trafili, škoda, že sme nevyrovnali. Super mal samozrejme takisto šance, lenže my sme si prvú ligu prehrali inde, nie to Mikuláši. Takže pán tréner, nový hrdina z vás sa stal v Liptovskom Mikuláši, druhá liga je zachránená, už to bolo prakticky v teoretickej rovine, napokon sa to podarilo. Ťažko povedať, že či hrdina, či nie. A bol by som neskromný, keby som zase nepriznal, že možno nejaký ten podiel na to mám aj ja, že sa tá druhá liga zachránila, z čoho sa všetci tešíme. A samozrejme je to aj zásluhou celého kolektívu, či už hráčskeho, či už ostatného realizačného tímu, alebo aj dneska vynikajúcich fanúšikov, fanklubu, divákov, ktorí nám veľmi pomohli a celý zápas ich bolo cítiť, nedalo sa to ani nevnímať. Ako ste sa cítili 5 minút pred koncom, keď hostia dali tú tyčku? To boli veľmi ťažké časy, nielen tých posledných 5 minút, ale posledných 15 minút nám už trošku dochádzali aj sily. Super nás dostal pod tlak. Zase na druhej strane videli ste sami, mali sme 100% šancu, keď Fujak možno zle trafil loptu, možno mu skočila, tam rozhodujú milimetre, nedal a z následného protiútoku sme mali obrovitánske šťastie, že lopta mierila do vonkajšej strane žrde. Vaše najväčšie víťazstvo asi v kariére? Jednoznačne ja tento zápas som si užíval celkovú atmosféru pred ním, cez zápas, po zápase. Toto je to, kvôli čomu by sa ten futbal mal robiť. Či sa hrá o prvé miesto, či sa hrá o vypadnutie. Naozaj jedna skvelá kulisa. Podľa mňa zápas to bol veľmi dobrý. Mal iskru, mal náboj, hralo sa oveľa. S víťazným koncom to ešte oveľa viac chutí a ja opakujem, zatiaľ vrchol mojej trénerskej kariéry. Posledná otázka, bude Roman Vavrovič na trénerskej lavičke aj budúcej sezóne? Ja som sa už samozrejme aj pozastavoval nad takouto situáciou. Pre mňa by to bola určite výzva ísť ďalej od čistého stola, začať pracovať s družstvom podľa svojich predstav, ale aj napriek tomu vám neviem povedať, či budem ďalej pokračovať. Všetko je to otázka predstavenstva tohto klubu.